Fajnie, tie malé babice, tu máte stále tú prepravku. No tá pani sa mu neozvala. No, však ona akože nie to, akože to je tá pani sa mu Lebo ja som už písala SMS-ku, čo hovorí, že sa furt neozvala. Ona mi písala, že mala strašne veľa roboty. Áno. Ale ani to nevolala. Jasne, ja som rádala, že niečo ako bude treba, tak ona sa určite ozve. Ona ešte má, lebo ja keď som si brala SMS-ku na Buddy! že on ju aj zavezie. Buddyšku! Áno, áno. Preto chcela byť, keby zhruba prídete, vieš, ale som mi povedala, že podvečer a že máte na myslo. No, to sa dohodne, keď budem prívidí, že ja neviem, to za 4 hodiny, vieš, že vyrazíme, alebo tak. A jedna z našich domov, to znamená jedna z nie a jedna z rovno domov. Hej. Staré. No, alebo keď sa aj okvalíte, akože niečo Buddyšku! to je niečo lepšie, tak Počkaj, ty si mi fakt poslala link na nejakého, na nejaký... Ja sa z toho nemôžem spamätať. Deli, žalka. Tepsinec. Buddy! Žalka. To je para. Ale je teda taký veselší. Áno. Chcete veľkú Kristýnka? Áno, neserus. Ešte bude lepšie, že? Tu je srandy kopec. Havino, Havo. Havo, Havinko. Buddy! Ale nechaj, vysoko to Buddy. Ostaneš na... No, to si musíme nájsť nové bývanie všetci. Táňa, ale tie podnajmy sa ti budú ťažko hľadať. Basset, Ridgeback, Maťo. Bež vysoko. Spolu si buchajte, poriadne. Dokumentácia, to bolo úžasné. To bolo prvýkrát, že tak ako, že zareagoval na hranie. Počkaj, koho teraz? Chceš do nejakej dobrej rodiny? Ale inak vôbec. Buddyšku! Nechaj Vivinku, však sa hrajte spolu, však čo vám Ježiš. Životná